Kreditná karta, nezávislý platobný nástroj, ktorý je skratkou ku všetkému, po čom človek túži, je na trhu už viac ako 100 rokov. Viete, ako to bolo s kreditnými kartami v ich začiatkoch? Prvá platobná karta vznikla už v roku 1914, ale na dnešné kreditné karty sa takmer nepodobala. Plechový obdĺžnik spoločnosti Western Union umožňoval zákazníkom telefonovanie a posielanie telegramov bez okamžitého platenia. Ďalším medzníkom vo vývoji kreditných kariet bol rok 1936. 6 amerických leteckých spoločností vtedy založilo úniu, ktorej výsledkom bola Air Travel Card, celoštátna dobíjacia karta, ktorú mohli cestujúci používať na lety po celej krajine. Potenciál peňažných prostriedkov ukrytých na karte výborne využila v roku 1950 spoločnosť Diners Club, ktorá vydala prvú univerzálne použiteľnú dobíjaciu kartu. Už o rok neskôr vznikla prvá banková platobná karta. Franklin National Bank pilotovala projekt, pri ktorom sa kreditné karty mali stať bežnou súčasťou života ich zákazníkov. Vydávanie kariet však bolo tak nákladné, že celý projekt bol čoskoro zastavený. Zlom nastal až v roku 1958, keď projekt platobných kariet opäť oprášila Bank of America. Už po roku fungovania malo platobnú kartu viac ako 1 000 000 zákazníkov a tak banka v roku 1966 sprístupnila projekt ostatným bankám. Medzi nimi figurovala aj jedna britská banka. Tak sa platobné karty dostali do Európy. Potom už bolo iba otázkou času, kedy sa platobné karty dostanú aj do Československa. Tá prvá sa u nás objavila v roku 1988 a bola vydaná živnostenskou bankou. V tom čase ju akceptovala iba sieť obchodov Tuzex. Pádom železnej opony došlo k čoraz výraznejšiemu prieniku nových technológií do bankového sektora a počet platobných kariet u nás od tohto momentu už len rastie. V súčasnosti patria Slováci spolu s Britmi, Čechmi a obyvateľmi škandinávskych krajín medzi priekopníkov v používaní platobných kariet.